čo viac ako po roku prichádzame v našej relácii so športom karate. Základy jeho organizovanej činnosti v Žarnovici položil v roku 1990 magister Jozef Kováč a jeho najbližším spolupracovníkom sa stal magister Mojmír Feldzam. V oddieli karate Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica začali vychovávať mladých karatistov a členovia oddielu sa zúčastňovali súťaží. Na prelome tisícročí k ním pribudlo organizovanie domáceho podujatia regionálneho charakteru pre deti, žiakov a dorastencov. Dnes vás zavedieme na 8. ročník takejto súťaže, ktorý sa uskutočnil 13. júna 2009 v telocvični základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici. Thank you.
už. V sobotu 13. júna 2009 organizoval oddiel karate Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica v spolupráci s Centrom voľného času a s mestom Žarnovica 8. ročník majstrovstiev Žarnovice v karate. Zúčastnilo sa ich 75 karatistov z 10 klubov v 12 kategóriách kata a v 16 kategóriách kumite. Pravidlá umožňovali štartovať vo viacerých kategóriách. 6-hodinový maratón pozostával z 87 cvičení kata a z 96 zápasov v kumite. Na ich regulárnosť dohliadalo a o výsledkoch rozhodovalo 14 rozhodcov. Najviac 13 súťažiacich mal športový klub Karate Nová Baňa a získal aj najviac 20 medailí. Zo Žarnovice súťažilo 11 karatistov, z toho 7 po prvý krát. 6 pretekárov získalo spolu 8 medailí a klub skončil na 4. mieste. V kate sa presadil len Juraj Valach, ktorý skončil na 3. mieste. V kumite obsadil Filip Katina prvé a druhé miesto, Nikola Miksajová druhé a tretie miesto. Druhé miesta vo svojich vekovo-hmotnostných kategóriách obsadili ešte Milan Tomka, Dominika Šebešiová a Pavlína Lesná. Podľa trénerov nik nesklamal, teda ani Matúš Majsniar, Patrik Petráš, Kristián Kosmeľ, Radim Vojtko a Kristína Zimanová, ktorí skončili bez medailí. Spokojnosť s výsledkami mladých žarnovických karatistov bola výsledkom práce trénera Jozefa Kováča, jeho asistenta Milana Tomku staršieho a donedávna aj Mojmíra Feldzama. Tretie miesto Rod. Dobre, jasne. Dobre. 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 Dobre.
traumas.